Odbočí chceš, hej? Dobre. No musíš čekať na auta. Daj ruku a čakaj. Hej, tu tak vyberajú. Ja som neznal, že tu tak vyberajú. To je konečné, hej? Levodské lúky, však tam stanujú. Tu sebe necháme bicykle, nie? Na zemi. Zamknem. Čomu? Tá prísť. Pôjdeš? Tak, tak, pomaly. Ešte ďalej daj. Tak. Tak tu sa takedy kúpať dáme. Taká vodička budú. Tá teraz to môžeš kúpať. Toto strana bola ešte menšia, jak toto. No a teraz kúkaj, aké veľké. Co tam stanujú? Počkaj, približíme. Ja video nahrávam. Už asi 3.50. Tam šedí, špí, to ten špí. Takže tu sledujú, kúkajú tu, ne? Však tu kúkajú, hej. Tam ten má udicu. Tam myša, že sme to tí. Baterka mi došla, musím vymeniť baterku, ale mám tu dva ešte. Toto je pripravenosť, čo tam hovorí. Takže tak.